Takže čaute ľudia, vás vítam u môjho nového videa a dneska si ideme zahrať hru, ktorá sa volá Survive Zombie Area. Takže idem si ju rovno vyskúšať. Každopádne, ešte predtým, než začneme, tak dajte like, odber, zvonček, aby vám viac takých videí neuniklo. No a tu je rovno jeden voľný OK, tak iš. Počkaj, tu. Ne, to je typek. Počkaj, sem. Kamo! Tu je všade niečo plné. Kámo, ja si počkám, keď je toto voľné. Alebo niekde počkaj, nikde sa nedá ísť. Tu, tak nič, OK. Tu. Bum, jedna crate, OK. Tak, sme tu. A môžeme tam rovno ísť. Do tohoto. No a asi nám to dá nejaký tutoriál, či... Ja ne, to máme takto strieľať, aha, OK. Čiže strieľam... Čím? Počkaj. Dobre, zapnem si auto a teraz to bude strať. OK. Zatiaľ to zvládam... tu ide zozadu. Chcel som povedať, že zatiaľ to zvládam, akurát, že vôbec. Dobre. Yes, zabil som jednu wavku. Poprosím potlesk. OK, zase chill. A no ne, môžeme ísť rovno tú druhú. Je toto zastraním tohto. Potom si môžem upgradeovať aj za tieto veci. Môžem si kúpiť ďalšiu pištol za 150 a potom si môžem kúpiť ešte za 25 tých nejakých kryštálikov, tak si môžem kúpiť životy. Takže životy si asi teraz kúpovať nebudem, mám ich dosť. A počkaj, tu je niečo. Use RPG? Ja, Robuxy, OK. Viete čo? Ja do tejto hry zainvestujem. Kúpim si RPGčko. Počkaj, ale nemôžem teraz. Viete čo? Ak dáte na toto video 3 lajky, tak dám pokračovanie, kde si kúpim RPGčko a uvidíme, jak to s tým pôjde. No, počkaj, ale toto už začína byť dosť ťažké. Pozor. Ale toto je dosť ťažké reálne už, táto wavka. Toto je 3, OK. Takže ideme na 4 teraz. 3, 2, 1, boom. Wave 4 started. Tu je jeden typek, rovno ho idem skosiť. Skosiť ho idem totálne. Kúpujem si lepšiu. Shotgunu mám. Na shotgunu. Na auto. Ty vole. Tak shotguna dáva brutálne bomby. Wow. Tak nič, bro. To sú bomby, kámo. To sú bomby. Úplne bomby, kámo. Úplne to sú bomby. No, OK, začína ďalšia waveka. A to je jeden. Bum! 40 to dáva dole. Ďalšia je rifle. Stojí to 750. Pozor. Počkaj, to je nejaký Ježišmaria. Tam bol nejaký oranžový, videli ste ho? Tam bol nejaký oranžový. Bum. Yes. Jeden dole. Ďalší dole. Je nejak veľa. Kamo, to jak mám dať? Je veľa. Pomoc. Kamo, to je hrozné. Však to nedám. Dobre. To je len waveka 5? OK, dajme si, že 15 wavok. Skúsme 15 wavok. Koľko mám? 300. Ja potrebujem 750. Kamo, 750 to je trošku veľa. 750 mi prípada tak trošku, že nemožné. A tak posnažím sa. Ježišmarja. Vidíte, toto je ten kámo nejaký divný. Vladimír. Bro, je úplne oranžový. Pomaranč. Proste pomaranč, kámo. Pomaranč. Schválne mi povedzte, či poznáte taký ten meme, že to bol taký nejaký tancujúci pomaranč, myslím. Ale to už bol strašne starý, kámo. Dobre, máme 536 týchto kryštálov. Posnažím sa ich získať čo najviac, aby som si mohol kúpiť tú rifleku, lebo to je mega dobrá, lebo toto už zo shotgunov nejde, kam. To už je mega ťažké. Schválne do popisku a do dám samozrejme, aby ste si mohli túto hru zahrať, tak vám dám meno tej hry, aby ste si ho náhodou zapamätali, keby náhodou, tak aby ste si ho fakt zapamätali. Mám 750, tak kúpujem rifle, kámo. Tak to som zvedavý, čo to bude robiť. What?
Kámo, tak to je... Dobre, tak toto sme vyhrali. Toto sme brutálne. A 2500 stojí minigun, kámo. Fú, no chcel by som získať ten minigun, ale typujem, že... Typujem, že proste minigun nepôjde. Bacha. OK. Waveka 8 na pohodku. Úplne chill. Bez žiadnych problémov. Zatiaľ. Pozor. Oznamujem zatiaľ. Dobre. Toto tu zatiaľ kosím. Celkom v pohode. Pozor. Ale už ich je tu fakt veľa, že už mi pripomína, to je fakt ťažké. A to je ďalší nejaký zombík, tento veľký. On má viacero životov. Ale zase je pomalší, takže neviem, nemusel by byť až taký ťažký dať. A 690 tých oných, jak sa to povie, kryštálov. Alebo nejakých, neviem, proste asi to sú kryštále. Dobre, už to dávame veľmi, veľmi dobre. To je waveka 10. Kámo, to je iba waveka 10? Zaujímalo by ma, že koľko zombíkov by bolo na waveke 100. To by ma zaujímalo. Kámo, ale ja dostávam preč tie životy celkom. Ja ich mám veľmi malo už. To je problém. To je brutálny problém. Kámo. Tak nič, kámo. Ale počkaj, toto je waveka 11 a toto už sa bojím. O waveku 11 už sa bojím, ale ja to podľa mňa budem musieť vydržať do tak wavky 14, aby som si mohol kúpiť ten minigun. Kámo, pomoc, rýchlo. Tu sa rodia zombici jeden za druhým. Kámo, tí zombici sú jak firma na čokoládu, kámo. Nezastaviteľné, rýchla. To je hrozné. Fúha. Hej, nejaký červený zombík. Bro sa prejedol paradajok. Kámo, počkaj, ja ich to zničím. Ale, dobre. OK, waveka 11 máme. Má 1883 tých... Oných, jak sa povie. Furt na to zabudám na to slovo. Kryštálov. Áno. Tak poďte, zelenáči. Kámo, oni sa... OK. Nebudem hovoriť, kde sa to spawnujú, kámo, za touto vecou. Kámo, teraz by sa mi mega vyhodilo to RPGčko. Veľmi. Pomoc. Kámo, pozor. Toto je nejaký rýchly. Ten oranžový sa stal nejakým rýchlym. Počkaj. Máme 2400, 2500, kúpem minigun. Tak nič. Kámo, tak minigun ich dal. Tak to sme vyhrali už asi, kámo. OK, tak nič, kámo. Čekuj ten minigun, to je úplne bombastické, kámo. To ich skosiť do sekundy. Tu máte čo najviac. Dostanete bomby. Máte bomby, totálne dostanete. Áno. Musím vyhrať. Pozor. Jaj. Dobre, OK. Waveka 11. Zvládnu tam. Jupi. Všetci sa tešíme. No, a teraz môžeme ísť na waveku 14, čo je predposledná waveka, ktorú budem dneska hrať. Pozor. Ty vole, ale počkaj, waveka 14 už je ťažká aj pre tento minigun. Kámo, to už je fakt ťažké aj pre tento minigun, bro. Však to ťažko dávam s tým minigunom. To dopadne. Ježiš, ty rýchly zmrý. Kámo, ja sa musím proste... Kámo, toto je ťažké. Ja ich musím natlačiť na jedno miesto. Poďme. Yes. Waveka 14. Máme si poslednú waveku. Yes. Schválne tipnite si do komentárov, koľko po všetkých 15 wavekách budeme mať tých tónnych a tých proste kryštálov. A ten, kto vyhrá, tak ja neviem. Proste nič. Proste napíšte to, že či si tipnete. Kam, pozor. Tam idú. Poďme, natlačím ich na jedno miesto. Teraz by sa mi hodil nejaký teammate. Nedajú sa tu invitovať friendy nejaký, kámo? Ja si myslím, že aj hej. Neviem, kašľam na to teraz, lebo nikto so mnou asi teraz hrať nepôjde. Čiže teraz takzvané AFK, alebo proste offline. Yes, počkaj. Ešte pár je. Yes, je to tam. Dali sme to.
Dobrá ľudia, čiže ja sa s vami lúčim pri Waveke 16 a dávajte lajky, odbery, zvončeky a čaute!